Už tento víkend sa konajú prvé medzinárodné majstrovstvá Slovenska v motokrose vo Veľkých Uherciach. Mne došlo zo pár vecí, oblečenia, ktoré som už potreboval vymeniť a ja vám teraz idem ukázať, čo to je a koľko to stálo, takže sleduj ďalej. Vieš, čo je základ? Hlava. Nová príľba od 6D Helmets ATR3. Jedna z najbezpečnejších prílieb na trhu. Cena 758 eur. Ideme ďalej. Potom tu máme oblečenie. Tento rok to je Kenny. Dres je ľahký, slim fit a stál približne 60 eur. Plus potlač 24 eur. Máme tu nohavice, ktoré stali 200 eur. Nohavice sú trochu drahšie, ako to býva zvykom, ale tieto nohavice sú fakt pevné a mám pocit, že som sa vrátil do roku 2010, kedy bývali veci fakt kvalitné a dlho vydržali, takže som zvedavý, koľko vydržia. Majú aj kapsu na telefón, čo je fakt pecka. Takže tak, toto je prvý set, na ceste sú ďalšie. Ideme ďalej. Potom tu máme ďalšie veci. Okuliare 100% pre jasný výhľad. A počkaj. A rukavice od 100% pre pevný, ľahký a pohodlný grip. A samozrejme vždy na 100%. Cena týchto troch okuliarov, troch skiel a príslušenstva k okuliarom je približne 480 eur. Cena týchto troch rukavíc je 105 eur. Takže na Uherce som ready. Tieto všetky veci nájdeš u nás v Motoshop 81. Ak chceš, aby som ti poslal linky do správy, tak napíš do komentáru slovo výbava. Vidíme sa v Uherce. Ak sa ideš pozerať, tak sa určite u mňa zastav. Môžeme dať fotku, pokecať, alebo ti dám len nálepky. Do Uheriec pravdepodobne zoberiem aj elektrickú motorku Starkvark, takže si ju môžeš obzrieť a pozrieť. Ak sa ti video páčilo, daj like, môžeš si ho uložiť pre inšpiráciu, alebo ho môžeš zazdieľať. Vidíme sa na budúce, alebo v Uherciach. Čau! A nezabudni ma sledovať. Motoshop 81. Všetko pre motocross a enduro.